Čaute, som Xbox, vítam vás pri ďalšom videu a dneska si povieme, teda vlastne ideme, čakajte, tak, lepšie, ideme si dneska nainštalovať takú takú hru, volá sa to Train Simulator, zatiaľ si to zahráme, viem, už sme natáčali Trains, ale je to Trains a toto bude oveľa lepší simulátorík, lepšie spracované. No a k tomu vám dám bonusík. Toto, čo tu vidíte, tak toto je Outlast. Vidíte tohto buzeranta túto? Tak to je ten Outlast, čo som natáčal. Vidíte ho túto? Že, no. A dneska ho vám dám bonusík, ako vo videu to bude, čiže ideme na to. Dobre. Tu dáme. Zapíname. Ja už tu mám vlastne sťahovanie, čiže nemusíme nič už s tým robiť, ale ukážeme si to pre istotu. No. Typič. Jo. Ešte minulé sa mi tu ukazuje. Dobre. Napíšeme. Ulož to. To vždycky si to ja robím. No. Piče. Čakaj, si to pozriem, jak sa to volalo. Si dáme toto, show what? Čo si? Počkaj, kde bol ten Train Simulator? Ustaví v zátvorke to Rail. Aha. Tu je to. Kurva. No dobre. Je tu Kraket Hans 43. Train Simulator. Kurva! To je. Dobre, toto. Čiže kde to je tu? Train Simulator. Railworks. Kraket. Ono je to, čiže stlačíte si, lebo ja som to dám znovu. Kurva, sa bude stiahovať internet. Čo? Piče. No dobre, tak si to stiahneme tuto. 9 like. Trepejem na to, tuto máte. No. Že nepotrebujete s tým vôbec nič. Ide v pohode, skutočne funguje výborne. Píšu tu, že to funguje, čiže je to dobré. A ideme na to. Čiže je to dobré. Super, no tak môžeme ísť na to. Prečo tento internet? Inokedy dám Google, lebo vidím, že tento internet je moc zasekaný. Ten druhý mi ide oveľa rýchlejšie. Tento ide pomaly k hovnu. No do piči. Ja jebte ma, prosím vás. Prosím.
Poďme. Yes, super. Písmenka sa tu ukážu, toto musíte tu opísať. Keď chcete, tak toto je tu naplatenie. Také neobmedzené stiahovanie, toto to píšu. Čiže píšu. Máte to? Super. No XU, super, dáme stiahnuť. No, poviem. Mám by sa nám túto bola čo ukázať. Tuto. Za chvíľku. Počkajte. Počkajte. Za chvíľu bude. No, ako to neviem. Musíme počkať. No, tu je to. OK. Tak. A toto bude 6-7 hodín. Čiže toto bude dlho. Bude to trvať. Musíme to vydržať. No. Počkaj, čiže to bude 7 bude o 9. 6 do 8. Večer. Asi po obede 1 hodina. No, super. Dobre, teraz presím inde, lebo už ma to sere. No, konečne toto máš. No. Ešte to. No. Outlast. Whistleblower. Ja viem, musíte napísať Whistleblower, ale tam sa vám ukáže aj tá jednotka. Toto si musíte opísať. No. A tuto. Plná hra Outlast v 7 jazycích. Toto musíte dať. Tento Outlast. A tuto som si to sťahoval. A funguje to. Toto keď tu dáte. Funguje to všetko. Keď máte... si ten jazyk platím. Keď máte 64-bitový počítač, tak si dáte, lebo tu sa vám ukážu dve ikony Outlastu na 64-bitový počítač a na 32. Ja som dal 32, lebo ja mám 32-bitový počítač. Vy keď máte 64, tak kľudne dáte si, ale ja mám 64-bitový, takže tam dáte, že stáhnuť to žlté.
toto. Čakajte, toto tu. Opíšete, viete čo, to modré, tie písmenka. A potom vlastne kliknite sem, keď to budete mať stiahnuté a čo už by som mohol povedať potom sám. Čakajte. Potom sa už vám len tak spustí ten Outlast. Čiže vlastne tak. No, čiže takto sa nám to zapne, ukáže sa vám toto vytvojobím video, Red Barrels. No. A ako chcete mať tú grafiku, jak to chcete svetlejšie alebo tmavšie, takto, ja to necháme takto. A toto vlastne máte Outlast. Takto. Tu už potom máte, viete, ten Outlast sa spustí. Môžete si dať česky, slovensky, po italsky alebo po nemecky, jak to vy chcete. Ja si tu dám po slovensky a pozerajte, a tie spisy budú po slovensky. Ja som to ani nevidel, že sa dajú meniť aj jazyky. Tak som vtedy natáčal, viete, po anglicky ste si to museli prečítať. Áno, chceme. A vidíte, a už to máte slovensky. Nová hra, možnosti, autory a koniec. Čiže takto. Náš bonus. Takže koniec zatiaľ, lebo teraz nechceme Outlast. No. OK, myslím, že toto je všetko. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Dajte, nedajte like a čaute. Majte sa.